Určite máš zle nastavenú životnú poistku a peniaze vyhadzuješ do luftu, ak si týmto neprešiel. Hovorí ti niečo finančná analýza? Zaujímal sa niekto o to, aké máš príjmy, výdavky, rezervy, ciele, úvery, koľko máš detí, koľko majú rokov a tak ďalej? Nie? Tak podľa čoho ti ten daný človek nastavoval poistku, keď ti má chrániť aj tieto oblasti tvojho života? Zaujímal sa o to, aký máš zdravotný stav? Vyžiadal si od teba lekárske správy? Prípadne ťa informoval o možných situáciách, kedy ti nebude vyplatené poistné plnenie? Že nie? Tak máš vážny problém. Je tvoja poistka prispôsobená aktuálnej finančnej situácii? Alebo si ju naposledy videl ešte za komunistov? Poistenie má svoj zmysel jedine vtedy, pokiaľ je na mieru nastavené a prispôsobené tvojej finančnej a životnej situácii. Iba vtedy ti doslova dokáže zachrániť život. Nevieš, či je tvoja zmluva nastavená správne? Ak to chceš zistiť, napíš do komentára audit a ja ti bezplatne skontrolujem tvoju zmluvu a ukážem ti, ako ďalej.